Energia predkov nie je len webinár o predkoch, je skutočnou zmenou. Je vedený bytosťami svetla a tie ťa povedú hlbokým učením, ako máš pracovať so sieťou a energiou predkov, ako ju okamžite opraviť a transformovať. Všetko, čo sa dozvieš, ti ostane navždy v rukách a ty už nebudeš potrebovať žiadne ďalšie informácie k tomu, ako pracovať s energiou, ktorej si neoddeliteľnou súčasťou. Transformácia je hlboká, okamžitá a trvalá. Webinár pod vedením bytostí svetla je živý informačný priestor, ktorý ťa povedie k slobode a múdrosti.